Ahoj, Patrik Ondo. Ak hľadáš trojizbový byt na Okružnej ulici, tak v tomto zrekonštruovanom bytovom dome pre vás jeden mám. Vítaj na obhliadke. Byt je na 6. poschodí, je v pôvodnom stave, rozloha je takmer 72 m2, má lódžiu a veľký špajs s oknom. Stav nehnuteľnosti je pred rekonštrukciou, čo je pre niekoho veľká výhoda, že si túto rekonštrukciu spraví podľa seba. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte. Majte sa fajn.